dieťa, ktoré sa seba poškodzuje, ktoré napadá iných ľudí, kope, bije ich, ste označili ako osobu, ktorá nepotrebuje starostlivosť inej osoby. Ale vedie to dieťa ako každé iné. Už zase? Musíme s tým niečo urobiť. 7 rokov neviem, čo je to pokojná noc, bez plaču, bez trápenia sa. Vám ide proste len o zneužitie systému, aby ste dostali nejaké finančné prostriedky. Žiadame len to, na čo máme nárok. Ja som nepovedala, že... Aby nám tento štát konečne pomohol. Doteraz nám nepomohol s ničím. Súdna sieň. Dnes o 17:45 na Rau.